Žena, ktorá zabrdla do oblasti, ktorá je doménou mužov. Prezidentka hokejového klubu Gladiator z Trnava Adriana Hosťovecká prišla pred 2 rokmi šéfovať trnavskému hokeju s cieľom pozdvihnúť jeho úroveň a zároveň pripraviť čo najlepšiu štartovaciu pozíciu aj pre tých najmenších. Ako sa s Trnavou zžila, čo tu má rada a čo pripravuje, dozviete sa v nasledujúcich minútach. Sledujete reláciu Mám Trnavu rád. Vitajte. Vítajte u nás, pani Hosťovecká. Ďakujem vám pekne za pozvanie. Pani Hosťovecká, žena a hokej je na prvý pohľad nie typická, ale nie kuriózna kombinácia. Povedzte, ako ste sa vôbec k hokeju dostali? Víš, čo, ja som sa dostala k hokeju kvôli svojmu synovi, samozrejme. Hokej ma vždy fascinoval, ale keď ja som vyrastala, tak ešte ženský hokej na Slovensku, alebo v Československu vtedy, nebol takým hitom, takže ja som hrávala volejbal. No a keď som teda čakala bábo, tak som si hovorila, že keď to bude syn, tak bude hokejista a keď to bude dcera, bude volejbalistka. No a bol to syn, takže bolo rozhodnuté. Aj už ako dieťa ste mali taký nejaký záujem o šport. Vy ste spomínali, že vy ste sa venovali nejakým športom, predpokladám ako tínedžerka, ale od malička ste boli taká, že mrštná a hravá a skorej k futbalovej lopte ako k bábikám? Áno, určite. Určite. A viedol ma teda k športu aj otec, najmä otec. Ale ja som bola taký ten typ, že čo som chytila do rúk, aké náradie, tak viete, keď bolo treba hrať tenis, tak sme hrali s tými drevenými tenisovými raketami tenis. Keď som chytila basketbalovú loptu, tak aj z toho sme vedeli, čo robiť. My sme boli ešte tá generácia, čo sme vyrastali na uliciach, takže my sme veľa športovali. Pred niekoľkými desiatkami rokov bol trnavský hokej tak vychytený ako trnavský futbal, že to bolo jednak jednej. Pamätáte si možno, a tým nechcem teda povedať, že niekoľko desiatok rokov si máte pamätať dozadu, ale pamätáte si zo svojho detstva nejaké možno zvučné hokejové mená, ktoré pochádzali z Trnavy? Viete čo, samozrejme, že si pamätám, samozrejme, že som evidovala trnavský hokej, pretože ja som mala to šťastie, že chvíľu som aj v Trnave bývala s rodičmi a možno sa k tomu dostaneme aj neskôr, ako som sa dopotácala do Trnavy, ale ja si pamätám, ja som dokonca chodievala už z Bratislavy, keď ten môj syn už pričuchol k hokeju, tak my sme chodievali do Trnavy pozerať na hokej, pretože v Trnave naozaj hrali zvučné mená. Neboli to všetko len Trnavčania, ale chodili sme sa teda na nich pozerať. Ale čo sa týka tých trnavských mien, ja som si dovolila urobiť takú prípravu, lebo nerada by som na niekoho zabudla. Ja totiž to, keď som pred 2 rokmi prišla do Trnavy, tak chcela som robiť všetko naraz a tak som napríklad zabudla na takých starších pánov, na tú staršiu generáciu a ja som ich nepozvala na jedno podujatie. My každoročne organizujeme v Trnave a teda aj za mojej éry v tom pokračujeme memoriál Karola Holoviča, čiže pán Karol Holovič je jedno z tých mien. A ja som urobila také obrovské fopa. A dodnes ma to ťaží, lebo ja som na ten memoriál nepozvala ľudí, ktorí s tým pánom Holovičom kedysi hokej hrávali a boli jedna partia a tak. Tak ja som sa ich niekoľkokrát ospravedlnila, ale myslím si, že túto chybu budem ešte dlho nosiť aj v sebe ako také ťažidlo. Takže ja som si dovolila aj vypísať mena v trnavskej hokejovej sieni slávy, lebo máme aj takú. Sú také mená, ako je Milan Fandl, spomínaný pán Karol Holovič, Ľubo Kobetič. Trnavčania si určite pamätajú na Vlada Chrapu, pána Bachratého, Jaroslava Bachratého staršieho, alebo na Lubomíra Bilíka. Takže to je tá staršia generácia a ja sa vlastne dnes pohybujem v hokeji, kedy už tá mladšia generácia, tí 30 plus, 35-níci vlastne sú dnes ešte, že buď hrajú hokej v slovenskej extralige, alebo dokonca Martina Barana ja mám v klube ako trénera a nebyť toho, že teda, že on mal zdravotné problémy, tak ja si myslím, že ešte v súčasnosti by ešte určite bol hráčom, o ktorom by celé Slovensko vedelo a možno, že aj za hranicami, ale teda ani nie, že vďaka Bohu, ale zhodom náhod ten Martin Baran sa stal jedným z našich takých top trénerov, pretože je to obrovský srdciar, Trnavák a on dokonca pripravuje chalanov, ktorí dneska Trnaváci, odchovanci trnavského hokeja hrajú extraligu v rôznych kluboch po Slovensku a on ich v lete pripravuje, takže to je také milé.
Mile a tam je tiež celá vlastne jedna generácia skvelých hokejistov a samozrejme dnes už začínajú písať takú tú slávu trnavskému hokeju chlapci, ktorí sú v klube a ktorí trénujú. Nám sa teraz podarilo do Fínska poslať na ukážku dvoch našich zverencov a obidvaja sa chytili vo Fínsku. Jedným z nich je Šimon Opatovský. To je chlapec, ktorý bol minulý rok v 18-ke v reprezentácii. Je to brankár. A Paťko Gabriel, ktorý sa takisto uchytil vo Fínsku a Fíni nám ho už nechcú poslať ani domov späť. Takže je to mladý muž, ktorý takisto prechádza všetkými tými reprezentáciami. Takže to trnavské meno hokejové šíri ďalej. Takže vyzeráme, že vychovávame úspešnú hokejovú generáciu aj v Trnave, ktorá má teda svoj potenciál presadiť sa, uplatniť sa nielen možno v Európe, možno aj v zámorí. No to určite. Toto je generácia. Do Švédska teraz odišiel rovnako Samko Kliment, ktorý je odchovancom trnavského hokeja, ktorý teda posledné 2 roky odohral. Ja keď som prichádzala, tak oni odchádzali do Nitry, pretože chceli ísť do väčšieho klubu a Samko takisto sa chytil toto leto vo Švédsku. Takže tí chalani sú, ktorí môžu presláviť Trnavu hokejovú. Vo mne sa miešajú také pocity trošku aj so smutkom, lebo ja som samozrejme pyšná na to, že pomáhame týmto chlapcom a že Trnava, aj to bolo teda aj bez môjho pričinenia, pretože to sú všetko chlapci, ktorých ja som chytila už vo veku 16-17 rokov, takže zase to nie je celkom moja sláva. Ja som možno iba jeden z tých ľudí, čo chápem, že bohužiaľ, ak chcete sa presadiť na medzinárodnom hokejovom fóre dnes, tak Slovensko nie je krajina, ktorá je schopná vychovať hokejistu. Takže ja vlastne chcem pomáhať tým mladým mužom a ženám, lebo máme aj veľa dievčat, aby sa presadili v zahraničí a cez zahraničie to skúsili do toho svetového hokeja, lebo bohužiaľ, za posledné roky musím konštatovať, že toto je jediná cesta, ako sa stať naozaj hokejistom a to znamená živiť sa tým športom. Prišli ste do Trnavy s veľkým cieľom a pekným cieľom, ale Trnavčanka nie ste. Napriek tomu vy ste aj naznačili, že s Trnavou sú spojené nejaké vaše roky, ktoré ste tu prežili. Povedzte bližšie o tom, kde ste v Trnave žili, čo vás sem priviedlo v detstve a ako to potom sa vyvinulo, že ste museli odísť alebo sa rozhodli odísť. Ja keď som bola druháčka na základnej škole, to bolo tiež už v minulom storočí, tak môj ocino bol na Slovensku taký celkom vychytený programátor. A my pochádzame zo Zlatomoravecka. Ocko tam robil vo výpočtovom stredisku v Kalexe, no a dostal ponuku z podniku, ktorý mal riaditeľstvo v Bratislave, ale veľký podnik bol tu v Trnave. A ten podnik mal obrovský komplikovaný názov, ale on vlastne robil, alebo zaoberal sa tým, že spracúval dáta cez počítače. To nie je také, ako teraz poznáme notebooky alebo stolové počítače, ale to boli počítače, že ten stroj bol vlastne na celú jednu miestnosť. Tak vtedy ešte na také dierne štítky sa robilo, to si niektorí už ani nemôžu pamätať. Tak môj otcino dostal ponuku z toho trnavského podniku, volalo sa to podnik racionalizácie riadenia poľnohospodárstva a výživy. Oni spracúvali údaje pre poľnohospodárov, pre JRD a vtedajšie štátne majetky. A ten podnik sídlil, dokonca to si pamätám, na konci pešej zóny. Tam boli kedysi aj pozemné stavby. A teraz je tam, ja neviem, sociálna poisťovňa alebo niečo. Viem, že medzi tým tam bola aj čínska reštaurácia, to si pamätám, že som tam bola. Lebo v Trnavi mám aj nejakých priateľov, s ktorými sme sa stretávali. No a teda ocka pozvali do tej Trnavy. Ocino jeden rok dochádzal vlastne na týždňovky, no a potom si presťahoval celú rodinu. My sme boli dve sestry, ja mám mladšiu sestru. Takže obidve sme sem dorazili aj s mamičkou a ockom a bývali sme chvíľočku na prednádraží, ale to len kým dostávali byty, ktoré sa vtedy vznikalo vlastne sídlisko Linčianska a začalo sa stavať. Nemalo ešte takú zlú povesť, ako teraz počúvam, ale to boli tie prvé paneláky, ktoré tam vlastne boli vystavané. No a ja mám teda veľmi dobré spomienky. Žili sme tu 5 rokov spolu.
A potom sme sa vlastne posunuli do ďalšieho mesta, pretože Ocko zakladal výpočtové stredisko pre tento podnik v ďalšom meste. Takže preto sme sa vlastne odsťahovali. V Trnave som začala v Slovšport Trnava svoje prvé volejbalové kroky. Takže chodila som na základnú školu Gorkého, sa to vtedy volalo. Už si nepamätám, že ktorá to bola základná škola, ale pamätám si, že keď som chodila do 3. a 4. triedy, tak nás autobusmi vozili do Hrnčiarovej do školy. A ja som potom teda chodila na gymnázium, potom som vyštudovala žurnalistiku a robila som aj v rádiu Twist a raz som dokončila vysielanie a z recepcie mi hovoria, že Aďa, že na linke už asi pol hodinu čaká nejaká pani, že s tebou chce rozprávať, lebo ona bola tvoja učiteľka na základnej škole a to bola pani Olga Ďurčanská a to bola moja učiteľka, no vtedy súdružka učiteľka, teraz pani učiteľka, keď som bola druháčka a to bola úžasná pani. A pochválila vás za vysielanie? Áno, pochválila ma a veľmi, teda povedala, že ma často počúva, že ma sleduje. Ja som tak robila politickú žurnalistiku, čiže to bolo v tom čase také dosť vychytené, lebo to bolo tesne po revolúcii, takže to bolo i tie prvé začiatky, kedy sme sa pokúšali o slobodu žurnalistiku, tak to bolo veľmi milé. A samozrejme, vyhľadali ma aj nejakí spolužiaci z Trnavy. A teraz, keď som na zimnom štadióne, tak niektorých chalanov stretávam aj, lebo oni hrávali hokej. Takže oni tam chodia do dneska hrať v partičkách a tak. Tak to je také príjemné. Ono asi platí, že všetky cesty vedú do Ríma, vo vašom prípade do toho malého, do toho slovenského Ríma. Povedzte, ako viedla vaša cesta na ten Trnavský štadión? Bola to ponuka, ktorá prišla a povedali ste si, tak táto ponuka sa neodmieta, alebo ste chvíľočku aj váhali? Ja som sa vlastne do hokeja dostala tak, že kvôli tomu môjmu synovi som robila jeden súkromný projekt, ktorý bol veľmi úspešný a vychoval pár skvelých hokejistov. Máme vysoké percento úspešnosti, lebo my sme boli malá partia rodičov, ktorí sme sa zbláznili. Mysleli sme si teda, alebo mali sme ten pocit asi správny, lebo dneska sa to potvrdzuje, že Slovensko neprodukuje hokejistov a že sa tu zastal čas. Tak sme išli takou cestou, že v Bratislave, kde teda ja žijem, tak sme si vytvorili partiu, kde sme spolu trénovali a chodili sme hrávať do Čiech ligu. No a z toho vznikli nejakí šikovní chalani, ktorí teda sa presadili a dokonca boli aj draftovaní v NHL, takže tam máme veľké úspechy. No a mňa taká trnavská partia rodičov nakontaktovali sa na mňa cez mojich bratislavských kamarátov a že nech také isté niečo urobím v Trnave a tak len. Ja som v tom čase robila v manažmente športových televízií. Najskôr to bolo v Digisporte, potom 213, to bol taký pokus vysielať slovenský šport. Trval krátko a mňa oni stále kontaktovali, že nech takú istú školu urobím aj v Trnave, ale mne to nedávalo zmysel, lebo viete, ja som to vtedy robila v Bratislave kvôli svojmu synovi a prečo to mám ísť robiť do Trnavy, ani napriek tomu teda, že to bolo cez mojich kamarátov nejako sprostredkované, sa mi nezdalo. No a potom prišiel čas, kedy sa v Trnave takmer zrútil hokejový klub, pretože odstúpil človek, ktorý ten klub viedol. Ten klub zostal vlastne na pleciach trénerov, ktorí tu boli v Trnave a nevedeli si s tým rady. No a táto partia rodičov, ktorí medzičasom tie deti im trošku podrastli a tak, boli aj vo výkonnom výbore, oni boli takí aktívni, lebo hokejový klub v Trnave je občianske združenie, čiže má vrcholný orgán výkonný výbor. Tak ma opäť navštívili a ponúkli mi vlastne, že by som mohla ten klub prevziať ako manažersky a začať sa tomu venovať ako profesionálne. Čiže už by to nebola len nejaká nadšenie pre nejakú partiu, ja neviem, 20 detí, ale že skrátka zobrať celý klub a ja som to brala ako výzvu. Musím povedať, že nie je to vôbec jednoduché, ale je to pre mňa osobne, je to práca snou. Ako vás prijali Trnavčania medzi seba? Ako prijali ženu, ako prijali netrnavčanku? Bola tá cesta nájsť si ich rešpekt pre vás ľahká, alebo ste sa možno museli boriť s nejakými predsudkami? Boli ústretoví tí ľudia, medzi ktorých ste prišli? Viete čo, tak v prvom rade oni si uvedomovali, že ak by niekto neprevzal ten klub tak a nezačal v ňom robiť nejaké kroky, tak zrejme by možno ten hokej v Trnave aj skončil. Lebo jednoducho
tu vládlo bezvládie, tí tréneri, viete, oni sú stavaní na to, aby trénovali deti, ale nie na to, aby viedli klub. Bolo treba zháňať peniaze a je treba stále zháňať peniaze, to je vlastne 90% môjho pracovného času. Musím povedať, že nemám pocit, že by niekto riešil, že som žena. Tým, že som mala za sebou aj tie nejaké výsledky, tak bolo to celkom príjemné stretnutie s tými ľuďmi. Samozrejme, ja som si hneď obehla rodičov. Ja som v podstate si zmapovala tu terén za nejaké 2 mesiace, mi to trvalo. Potom som teda kývla na to, že naozaj, že som pripravená prevziať ten klub a pomôcť mu. Takže museli ma potvrdiť na členskej schôdzi to občianskeho združenia, takže aj týmto som prešla. Porobili sme nejaké zmeny. Porobili sme nejaké zmeny v trénerstve. V podstate 2 mesiace po nástupe mojho do funkcie dokonca boli letné prázdniny a rodičia napriek tomu chodili oddane v soboty a nedele na brigády a prestavovali sme si celý klub. Takže bolo to také, že od začiatku ja som im dala nejakú svoju víziu, že čo im viem urobiť. Oni mi dali šancu. A ja si myslím, že momentálne dobre spolu kooperujem. Samozrejme, že nie je všetko ideálne. Z vecí, ktoré ja mám na pláne, nie všetko na 100% klaplo. To je tiež pochopiteľné. Ale aj v súčasnosti, však máme za sebou ťažké obdobie, kedy ten šport kolíše hore-dole, tak ako kultúra na Slovensku. Máme za sebou vlastne nejakú skúšku celej tej spoločnosti, že ako sa vieme postarať o veci verejné, lebo aj šport detí je vec verejná. A musím povedať, že zatiaľ pracujeme v takej príjemnej symbióze a keď sú výtky, tak sa pokúšame zotrieť hrany, lebo však aj ja mám výtky voči tomu, ako niekedy fungujú aj rodičia v klube. Oni majú zase možno iné očakávania voči mne, ale myslím si, že ja som komunikačne nastavená dobre, takže komunikujeme spolu. Podarilo sa za ten čas, čo myslím si, že sú to 2 roky za ten čas, čo tu pôsobíte, posilniť, vybudovať, nájsť nejaké naozaj také priateľstvá, o ktorých viete, že to nie je asi dočasná záležitosť a že pretrvajú, aj keby ste sa rozhodli, že klub posuniete niekomu inému? Viete čo? Áno, mám tu okolo seba ľudí, s ktorými keď sa stretneme kdekoľvek a kedykoľvek v inom čase a v inom priestore a nebude to o hokeji, tak si myslím, že si môžeme kľudne spolu vypiť kávu. Vy máte ešte jeden projekt rozrobený, aspoň teda rozrobený bol v čase, keď som čítala interview z nejakého mesiaca. A ten projekt sa týkal toho, že ste oslovovali aj samosprávy, aj školy, jednak aj rodičov, asi vzhľadom na posilnenie aj nejakých detských aktivít a hokeja. Povedzte bližšie. Slovenský zväz ľadového hokeja sa snaží vybudovať v krajských mestách hokejové akadémie. Ja si nemyslím, že je to správna cesta. Mám na to trošku iný názor. Ale Trnavu jednoducho tým, že sme krajské mesto, tak samozrejme dá sa to využiť, dá sa to dobre použiť. Máme tu dnes v klube celkom slušný počet mládežníkov a stále nás začínajú vyhľadávať aj z iných miest, aby to vyskúšali v Trnave. Ja som človek, ktorý sa snaží spájať ľudí. Čiže ja vždycky hľadám cestu, že ako pospájať veci, ako pospájať ľudí. No a hokejové akadémie sú vlastne nastavené, je to celý systém fungovania, ako vychovať hokejistu a zároveň dopriať tomu dieťaťu vzdelanie. Akadémia sa týkajú, je to aj v zahraničí bežné, a týkajú sa stredoškolákov. Stredné školy u nás patria pod VUCKY, čiže krajskú samosprávu. No a samozrejme využívam aj to, že trnavský župán má v našom klube syna. Tak mám možnosť s ním častejšie diskutovať. A tak sme rozprávali o tom, ja som mu vysvetľovala svoje výhrady voči tomu projektu, ktorý sa vlastne spúšťa na celom Slovensku. A ja som povedala, že nevidím ako šťastné. My by sme mali vlastne byť ako keby spádová oblasť pre celý kraj. V našom kraji sú 4 hokejové kluby. Skalica, Senica, Piešťany a Trnava.
A ja si dovolím povedať, že dnes z týchto štyroch klubov tá Trnava je asi najďalej. Ja keď som prišla do Trnavy, tak Trnavský klub okrem toho, že nemal vedenie a že vlastne nevedeli, čo s tým hokejovým klubom, tak ten klub bol veľmi dobre a slušne vybudovaný mojimi predchodcami, to musím povedať. Máme tam urobené slušné zázemie, relatívne slušný počet detí, ktoré samozrejme sa o to treba starať a treba to stále zveľaďovať, o čo sa snažím tie 2 roky ja. Ale hovorím, ja som nezačala hokej v Trnave budovať na zelenej lúke. Ja som ten základ mala veľmi slušne položený. No a ja som s tým pánom županom povedala, že dneska v podstate ja v tom kraji vidím, že ten Trnavský klub je najďalej z týchto štyroch. Čiže ja nemám ambície, aby sme vykrádali tie ostatné kluby, pretože keď nemáte konkurenčné prostredie v športe, ani v ničom sa neposuniete dopredu. A tak sme s pánom županom toľko o tom rozprávali, až vznikol projekt a nápad, že by sme urobili všešportovú akadémiu. Čiže ja už v podstate dneska sa snažím komunikovať so školami, lebo viete, aj tí športovci, nemyslím si, že všetci môžu študovať na gymnáziu. Ja nie som zastanca ani toho, že každý má mať vysokú školu. Ja si stále myslím, že aj remeslo má zlaté dno. A napokon to dneska v spoločnosti vidíme, že nám niektoré veci chýbajú. A získať nekvalitné vysokoškolské vzdelanie je pre mňa v podstate ako úplne zbytočné. A ja ako rodič, lebo ja som tiež rodič, ja by som nikdy touto cestou nešla. A ja viem, že decka sú také, že potrebujú, niekomu to trvá celú základnú školu, kým sa spamätá, ako sa má učiť. Niekto na to potrebuje aj tú strednú školu. A napokon, keď to niekde má v sebe, tak aj tak na tej vysokej škole končí. Či skôr, či neskôr, vždycky tam skončí. Čiže ja tým rodičom vysvetľujem, že ak to dieťa sa nie dobre učí, tak ho nemajú frustrovať tým, že majú na ňo nároky, že má byť gymnázista, neviem čo. Tak nech ide na priemyslovku, alebo sú to tie odborné školy dnes stredné, alebo kedysi boli učňovky, dneska sú stredné odborné školy. Čiže každé dieťa má svoj vývoj a nie každý môže byť jadrový fyzik a niekto bude šikovný, ja neviem, opravár obuvy, tak nech je, len nech je v živote šťastný. No a my vlastne toto všetko chceme sklbiť v tej akadémii, že nepostaviť to len na jednu školu, že rôzne stupne toho vzdelania tam môže dieťa dostať podľa toho, na čo je nastavené a popri tom byť šťastné a športovať. A samozrejme mal by sa stavať k tejto akadémii nový areál, plány sú, peniaze na to sú v podstate vyhradené aj niečo zo štátu, niečo by malo byť z toho kraja. Takže tento projekt je živý a ja dúfam, že v priebehu 2 rokov ho v Trnave budeme vedieť spustiť. Ale hovorím, nebude to iba pre hokejistov, tým, že nechcem, aby vyrastali naše decka otrhnutí od toho reálneho života a od ostatných vecí a problémov, tak mala by to byť všešportová akadémia a mali by tam byť aj iné športy, ktoré sú dnes v Trnave a sú na celkom slušnej úrovni. Vyzerá to tak, že v Trnave máte naozaj veľmi veľa práce. Ak máte chvíľočku času a nemusíte práve pracovať a môžete si dať aj tú kávu. Kde si v Trnave rada na tú kávu zájdete? Nechceme menovať prevádzky. Skôr ma miesta zaujímajú, že do ktorých končín Trnave vás to zaveje. Viete čo, tak keďže som na zimnom štadióne a ja ten luxus v Bratislave nepoznám, že môžem na pešo chodiť, viete, to je, tam sa stále presúvam v aute, čo samozrejme sa odzrkadluje už aj na mojom zdraví a kilách. Tak ja sa tu rada poprechádzam po meste, čiže ja z toho zimného štadióna, no samozrejme do City Areny to mám najbližšie, ale nechodím len tam na kávu, chodím do centra mesta, obľubujem tu rôzne prevádzky, nechcem ich teda menovať, ale ja tu Trnavu tak pešo pobehám, snažím sa. A dokonca som si kvôli tomu kúpila hodinky a tých 17 000 krokov denne, kľudne 17 až 20 tisíc dám. Áno, Trnava má výhodu v tom, že všetko prejdete z bodu A do bodu B, vždy prejdete do tých 20 minút, áno, 25, áno, a keď sa ešte vraciate, takže nakrokujete. Je tu niečo, čo sa vám tu tak, že špecificky páči, alebo také, že kde inde nenájdete, nájdete to v Trnave? Viete čo, toto je ťažko podať, lebo nie všetko poznám na Slovensku, ale ja keď to porovnávam s mestami, ktorých som vyrastala a teda s tou Bratislavou, ktoré dnes žijem,
tak ja mám naozaj taký dobrý pocit z toho mesta, lebo už je to mesto, už je to mesto a hovorím, ja si veľmi užívam to, že sa tu viem presúvať peši, no, takže to je príjemné. No, mne sa veľmi páči to centrum, ako je urobené a také tie podbrania a tak a často to teda navštevujem. Otázka, ktorú položím, je hypotetická, lebo žijete predsa len niekde inde, mm-hmm. máte tam zázemie. Viete si ale predstaviť sa usadiť v Trnave? Áno, áno, viem. A dokonca ja som nad tým aj veľmi uvažovala, len ja sa priznám, že ja som taký človek, že potrebujem k svojmu životu priateľov. V podstate rodine nie som fixovaná až tak na Bratislavu, pretože môj syn žije v zahraničí. A kým sa nezlepší situácia na Slovensku a kým Slovensko nebude kvalitnejšia krajina na život, tak ani v podstate neplánujem, že by sa mal vrátiť. A ja mu to stále aj pripomínam, že mu umožňujem hrať hokej a študovať niekde v zahraničí, nie je preto, aby sa sem o pár rokov vrátil, lebo nevidím tu zatiaľ víziu pre našich mladých ľudí. Tých priateľov, no jednoducho ja mám v tej Bratislave obrovské zázemie vybudované, ale ja nevylučujem to, že ako Trnava ako mesto by mi úplne stačilo na život. Vedela by som si tu, to je moje uspokojenie, čo potrebujem k životu, že sú pekné miesta na stretávanie s kamarátmi, kultúra a šport, tak ja si myslím, že všetko Trnava ponúka. Vôbec by som sa akože nerozpakovala tuna, ale hovorím, no to by som musela trošku popracovať aj v mojej domácnosti na to, aby sme sa presunuli nejakým spôsobom do Trnavy. Poďme to teda na záver zhrnúť. Ak si položíme také tie bilančné otázky, ktoré vždy dávame našim hosťom k záveru, čo vám Trnava dala? Viete čo, Trnava mi dala, musím povedať, že ja som 50-tnička a ja vlastne som iba jedenkrát v živote zatiaľ robila, ja sa do každej práce viem vložiť a viem si z nej urobiť takéto svoje príjemné a stále niečo budujem. Ale vlastne ja prvýkrát v živote mám pocit vnútorný, že robím prácu svojich snov. Že napriek tomu, že je to ťažké a že niekedy musím robiť aj kopec vecí po nociach a všelijaké projekty, aby som priniesla tie peniaze, ktoré potrebujem do svojho súkromného života, lebo hokej, trnavský hokej ma zatiaľ neživí, tak musím povedať, že je to pre mňa práca snov. A viem si to predstaviť. A dokonca ja tým, že som aj kritik slovenského hokeja, oni všetci si okolo mňa mysleli, že ja idem po nejakých funkciách a tak. A mňa keď sa pýtajú, že čo vlastne chcem robiť ďalej a tak, tak som povedala, že moja misia v Trnave neskončila. A chcela by som si určite ten hokej tu na nejakým spôsobom tak nastaviť, že keď ho raz odovzdám, takže budú na mňa Trnavčania spomínať, že to bola tá ženská, čo nám tu pomohla postaviť hokej na nohy. Povedzme si ešte úplne na záver, čo pripravujete pre rok 2021. Pochopila som, že zrejme to bude trošku náročnejšie obdobie aj kvôli pandémii, ale je niečo, čo máte v pláne alebo možno ako kompenzovať tú situáciu, ktorá vznikla aj pandémiou? Viete čo, no tak čo, tak trápime sa, obiehame sponzorov. Samozrejme na ten hokej sú potrebné dosť veľké peniaze. Nie je to jednoduché. Zatiaľ šport všeobecne na Slovensku ťahajú rodičia. Nemusíme si klamať, je to tak. Každé obdobie je nejaký posun dopredu. Tak ja dúfam, že tie jednotlivé kategórie sa nám podarí posunúť dopredu. My máme v tejto sezóne vlastne nového partnera na mužský hokej. Takže dúfam, že sa nám to podarí tak nastaviť všetko, aby naozaj do 2 rokov sme v Trnave začali hrať hokej buď v tej najvyššej slovenskej súťaži, alebo poškulujeme aj po jednej medzinárodnej súťaži. Takže dúfam, že toto sa nám podarí. Že to je to, nám sa končí v apríli vlastne sezóna, tak ja dúfam, že keď ju budeme hodnotiť, takže ten rok 2021 vlastne nám končí v apríli, takže povieme si, že bol úspešný a že sme zase o kus ďalej a v naše mládežnícke kategórii sa posunuli v súťaži zase vyššie, aby hrali tie najvyššie súťaže. Tak vám budeme držať palce. Ďakujem veľmi pekne.
Sledovali ste reláciu Mám Trnavu rád s pani Adrianou Hosťoveckou. Ak vás naše rozprávanie zaujalo, zapíňte si nás aj na budúce. Dovidenia.